Partneri relácie DF Partner TomTom STP Harman Kardon Slovakia Ring. Túto reláciu vám prinášajú prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Tento program vám prináša Hyundai i30 vo výbave Comfort Extra. Hyundai. Reláciu vám prináša Exkluzív, magazín náročného muža. Dobrý deň, vítajte v novom roku 2019 v autosalóne. Tak ako dnes, štartujeme každú nedeľu predpoludním. V prvej tohtoročnej relácii vám ukážeme Seat Leon Vizio. Vyskúšali sme si Kodiaq v luxusnej verzii Laurina Clement a prvýkrát sme sa dotkli celkom novej Mazdy 3. Príjemné sledovanie. Najväčšie SUV od Škody chodí po našich cestách už nejaký ten rok, ale stále je mimoriadne populárne. A aj keby ho Škoda ponúkala len v základnej verzii, tak má čo robiť, aby uspokojila záujem všetkých motoristov. Napriek tomu ho Škoda ponúka aj v rôznych edíciách. Toto je edícia Laurin a Clement, ktorá spolu so Superbom Laurin a Clement posúva Kodiaq na tú najvyššiu priečku v ponuke modelov od českej Škody. Laurin a Clement je po offroad ladenom Kodiaqu Scout a športovom Sportline treťou dizajnovou edíciou tohoto modelu. Toto je najluxusnejšia verzia Kodiaqu a je aj trošku takou poctou otcom zakladateľom, čiže pánovi Laurinovi a pánovi Clementovi. Ich mená sú aj na predných blatníkoch a ten dizajn vychádza trošku tohto auta z edície Sportsline. Najlepšie to vidno na prednej maske, predných nárazníkoch oproti klasickému Kodiaqu, alebo napríklad vzadu máme dve koncovky výfuku, aj keď jedna je len falošná, ale vyzerá to dobre a takto si pomáhajú aj renomovanejšie značky. Kodiaq je ešte dizajnovaný bývalým šéf-dizajnérom Škody Jánom Kabáňom. A podľa množstva presne pasujúcich rán je to aj cítiť. Viacej rozdielov proti bežnému Kodiaqu ale nájdeme v interiéri. A keď už ideme do interiéru, tak začneme tu v zadnej časti, pretože Kodiaq je práve v objeme batožinového priestoru premiantom tejto triedy SUVčiek, pretože pri základnom 5-sedadlovom usporiadaní má objem batožinového priestoru až 720 litrov. Keď sa sklopia operadlá zadných sedadiel, narastie na neuveriteľných 2065 litrov. Kodiaq môže mať aj tretí rad sedadiel, ale podľa mňa pri týchto autách je to zbytočné, je to marketingový ťah, ako vytiahnuť peniaze, pretože tie sedadlá sú vyložené len pre malé deti, alebo keď je 7 pasažierov, tak aby vás náhodou policajti neobvinili, že jazdíte ako futbalista Vladko. A to pri tom obrovskom batožinovom priestore má Kodiaq aj plnohodnotnú rezervu. Žiadne maturovanie s dofukovacími sadami. Samozrejmosťou sú aj Simply Clever drobnosti, baterka, háčiky. Z batožinového priestoru jednoducho vysúvate aj ťažné. Pokračujeme pekne dopredu cez priestor na zadných sedadlách. Jednou z charakteristických vlastností Kodiaqu je obrovský vnútorný priestor. To auto zvonku vyzerá menšie, ako je vnútri. Naozaj aj na zadných sedadlách absolútne pohodlie aj pre najväčších Slovákov, najvyšších. Takže pokojne si môžete preložiť nohu. Samozrejme, je to edícia Laurin a Clement, takže sedadlá aj vzadu sú vyhrievané. Takisto si môžete ovládať klimatizáciu vzadu. Ale nechýbajú tu ani tie Simply Clever riešenia, napríklad opierky hlavy. Takto si to môžete sklopiť a pokojne na dlhšej ceste zaspať a hlavička vám nepadne. Sklenená strecha, kvalitné kožené sedadlá, dostávame sa do luxusnej zóny. Kodiaq sa stará aj o autá ostatných vodičov. Pri otváraní dverí sa vysúva plast, aby ste nepoškriabali vedľa parkujúce auto. V
Vpredu opäť plytvanie priestorom a luxus počiarkujú kvalitné materiály, drevené obloženie, ale aj high-endová audiosústava Canton. Prístrojovej doske dominuje veľký farebný dotykový displej. Viete cez neho dotykom nastavovať množstvo funkcií, spárovať a prepojiť mobilné zariadenia. Aj pri jemnom dotyku na ňom ale zanecháte svoje otlačky. Na ňom si viete konfigurovať aj virtuálny digitálny displej pred vodičom. Má to neskutočne veľa možností. Aj keď takýto typ budíkov už používa viacero automobiliek, stále sa s ním vieme vyhrať. V Kodiaku je použitý prvýkrát. Samostatnou kapitolou sú sedadlá. Sú luxusne spracované, s výborným bočným držaním, s vyšitým logom edície. A netreba sa báť nepríjemného lepkavého pocitu v lete. Sú vyhrievané, ale aj ventilované. Aj tu tradične nájdeme dážnik vo dverách, odpadkový kôš a škrabku. V nami testovanom Kodiaku bola 7-stupňová automatická prevodovka DSG, ktorá je v tejto edícii spriahnutá iba s dízlovým agregátom s objemom 2 litrov. Je v dvoch výkonových verziách, 110 alebo 140 kW. My sme mali slabšiu verziu. Krútiaci moment 340 Nm už od 1750 otáčok. Dá sa s ním jazdiť za 6,5 litra nafty na 100 km. Laurina Clement je teraz na vrchole medzi Kodiakmi. Ale už o týždeň vám samo ukáže prvé jazdy s Kodiakom RS. Koncom minulého roka na autosalóne v Los Angeles predstavila Mazda očakávanú štvrtú generáciu svojho najdôležitejšieho modelu. Nová trojka vychádza z emotívneho konceptu a prináša množstvo zaujímavých noviniek. Sú 2 týždne po premiére Mazdy 3 a mne sa podarilo dostať sa k nej takto blízko a musím povedať, že už na prvý pohľad ten koncept, z ktorého vychádza, ktorý sme videli v Ženeve, nejako nezaprie. Je tu obrovské množstvo ľudí, obrovské množstvo zvedavcov a ja sa do toho interiéru asi nedostanem. Ale na druhej strane je to dôkaz, že Mazda 3 láka a všetci sú zvedaví, čo nová generácia prináša. Mazda spravila z trojky celkom nový automobil. Hatchback, to želiesko v ohni nižšej strednej triedy, je nakreslené v dizajnovom jazyku Kodo a tie prvky sú jasné už na prvý pohľad. Krásne, ostro vyzerajúce svetlomety, ktoré využívajú LED technológiu, agresívna predná maska, hranaté línie. Je to typická Mazda. Nová trojka má nové motory aj pohon všetkých kolies. Je postavená na novej platforme, ktorá by jej mala zabezpečiť lepšiu tuhosť karosérie, a to pri nižšej hmotnosti. Nový podvozok posádku poteší väčším komfortom. Najviac som sa tešil na zadné partie hatchbacku. Pri koncepte vyzerali emotívne a tu pri ostrom aute, pri sériovom aute vyzerajú takisto veľmi pekne, aj keď musím povedať, že keď sa pozerám na hatchback, ešte viac sa teším na sedán. Mazda prekvapuje ponukou motorov. Benzínový 2-liter či naftová 1.8 sú doplnené o motor so značením Skyactiv X. Benzín je spaľovaný na princípe vznietenia, teda ako by bol na naftu. Interiér má podľa mňa trocha viac poschodí a hrán, ako by som si ja želal, ale na druhej strane vyzerá celkom fajn. Čo ma absolútne baví je to, že ten prístrojový panel, celý ten tunel ma oblapil, vyslovene šofersky ladené auto. Páči sa mi, veľmi sa teším na to, keď sa budem môcť prvýkrát v Mazde 3 odviesť. Interiér je viditeľne lepšie spracovaný a výrobca uvádza, že zapracoval na ergonómii. Jedným z bodov vývoja bolo obmedzenie vyrušovania vodiča modernými technológiami, čiže na premotivovanú konektivitu počas jazdy zabudnite. A to je podľa nás krok správnym smerom k vyššej bezpečnosti. Za nami stojí krásna nová Mazda 3 hatchback, kedy príde na slovenský trh. Tak nová Mazda 3, krásny nový hatchback príde ve februári, už tím, že přijdou první auta pro novináře a pro dílery a pak už v podstatě kontinuálně budou přicházet auta v marci a dál. A já vás trošku předběhnu, ono to bude ještě ve verzi sedan a sedan přijde v juni.
A v Nuni bude taky k dispozici vlastně nový motor Skyactiv-X a ten už pak bude k dispozici ve obou variantách. Takže budou takový dvě premiéry, jedna je teď, nebo v tom březnu, v marci, a druhá bude potom v júni. V podcedníku sme videli, respektíve vy ste ohlásili aj príchod verzie s pohonom všetkých štyroch kolies. Kedy príde tento na náš trh? Ta je v hatchbacku, takže ta přijde v podstate akoby okamžite. Díleři budou mít ceníky, takže se dají auta objednávat vlastně dneska už teď. A výroba se kalkuluje s tím, že přijde první výroba vlastně od toho března, od toho marce. Toto je tretia generácia Seata Leon. Seat Leon vymysleli v roku 1998 a veľmi dobre mu trafili proporcie. Nie je divu, že až 70% Slovákov chce verziu kombi. Táto verzia je v niečom zvláštna, je to edícia Vizio. Platí to len pre 20 vozidel na Slovensku a máme tu pekný znak letiace V. Edícii Vizio patrí tento pekný lak Mystery Blue. Škoda, že nemáme slnko, háče krásne odlesky na slnku. Škoda ale, že aj nezatmavili zadné bočné okná, pretože by to bola pekná kontrastná kombinácia aj s diskami Cosmo Gray. Tie sú tiež špeciálne 16-ky, vysoký bočný profil 55, ale je to dobrý kompromis na to, aby sme si disky neoškreli na obrubníkoch. V balíku Vizio sú aj full LED diodové svetlá, to znamená, že nielen stretávacie, ale aj diaľkové. Prisetovanie do zákrut, statické. Toto tu neuvidíte, ale sú tu schované vyhrievané dízy ostrkovania čelného skla, v tomto počasí veľmi výhodné. Seat Leon ST v edícii Vizio je nám sympatickejší, čím ďalej tým viac, už len týmto otváraním znaku. Výborným kufrom 587 litrov, to je o 200 litrov viac ako má hatchback, má pravidelný tvar, dajú sa sem ukladať dobre všetky predmety. A je tu núdzové rezervné koleso, to chceme vždy, žiadne lepiace sady. Aké by to bolo, keby tu nebola priestorová ponuka, no v kombíku samozrejme je a ideme chváliť. Chválime vybrania v predných sedadlách na moje nôžky boľavé, praktické detaily, háčiky buď na sako alebo na nejaké tašky. Hlavová opierka, keď už mám pred sebou, vodičová, dá sa posúvať len s vysným smerom, nenaklápa sa dopredu. Chválime ďalej. Elegantné čalúnenie edície Vizio. Máme tu lakťovú opierku, miesto na dva nápoje. A takto elegantne si môžem sklopiť zvnútra operadlo a dostanem sa do kufra, nemusím vystupovať. Ako hovorím, miesta je tu dosť, ale pre dve osoby, pretože je tu vysoký stredový tunel. Ešte jeden praktický užívateľský detail a nebýva to vždy. Chodidlá sa mi zmestia aj pod predné sedadlo. Seat Leon ST Vizio má nie len pekné, ale aj naozaj dobré sedadlá. Majú výraznú bočnú oporu stehien, bočnú oporu bedier a dokonca sedák siaha až ku koleným zhybom. Palubovka, nekomplikovaná, prístrojový panel takisto. Táto časť palubného prístroja je pekne natočená na vodiča. Jednoduchá, zrozumiteľná grafika. Máme tu dva vstupy USB, čiže môžeme nabíjať dva telefóny súčasne. Je tu takisto vstup AUX v odkladacej skrinke, ktorá je celkom pekne rozmerná. Je dokonca slot na SD kartu a pre milovníkov klasiky CD mechanika. Edícia Vizio je zaujímavá svojím balíkom, ktorým sa zvyšuje bezpečnosť. Či už je to detekcia chodcov, je tu prednárazový systém a ten funguje teda naozaj veľmi ostro. Ak človek nezabrzdí, tak auto same zastane a ten vzadu musí dávať veľký pozor. Ďalej tu máme adaptívny tempomat. Adaptívny tempomat funguje aj tak, že je v akcii aj po preradení a dokonca, ak je kombinácia automatickej prevodovky, tak sa využíva aj funkcia plachtenia, kedy ide automat do neutrálu. Sú tu samozrejme parkovacie senzory, kamera na cúvanie, je tu detekcia únavy vodiča, je tu takisto udržiavanie vozidla v jazdnom pruhu. To sú všetko samé užitočné a praktické veci, takže toto vymysleli do balíka Vizio veľmi dobre. Podstatné, čo je v tomto aute, tak to je motor 1,5 TSI. Prvé TSIčko vymysleli v roku 2005. Ale v roku 2016 vymysleli túto 1,5 TSI Turbocharge Stratified Injection, čiže priame strekovanie do valcov, krásne sa rozptýlí palivo,
Na tomto motore je zaujímavé to, že má nielen filter pevných častíc, čo bývalo väčšinou u dieslov, ale zaujímavé na tomto motore je vypínanie dvoch valcov, je to inak štvorvalec, počas prevádzky. To znamená, do strednej záťaže sa dva valce vypnú, zvyšuje to ekonomiku prevádzky, ale takisto aj životnosť motora. Je to vysoko naštvorcový motor a je zaujímavé, že má veľmi nízko položené maximum krútiaceho záberu, a to je pri 1300 otáčkach za minútu. Je veľmi lineárny ten motor, pružný, úsporný. Píšu mu spotrebu 4,9 alebo 4,8 desatín litra benzínu na 100 km, ale skutočne s týmto motorom sa dá veľmi ekonomicky jazdiť v rozsahu od 5 do 6 litrov. Jeho zaujímavosťou sú aj poliméry, ktorými sú potiahnuté rôzne súčiastky v motore, či už sú to ložiska, alebo napríklad je tam plazma nanesená na steny valcov, čo zase zvyšuje tepelnú odolnosť motora, znižuje klepanie, nežiaduce vibrácie. Tepelný manažment je spracovaný takisto veľmi užitočne a je výhodný najmä pri studených štartoch, kedy sa chladenie motora nekoná, aby sa čo najrýchlejšie zahrial. Seat Leon ST je veľmi príjemné auto, ktoré má naozaj v kategórii alebo v segmente C svoje opodstatnenie, a to najmä vhodným pomerom value for money, čiže úžitku za vynaložené peniaze. Na minulú súťažnú otázku ste mali odpovedať, že Peugeot 508 má karosériu liftback. A bolo správne. A tu sú mená dnešných výhercov, ktorí získavajú zaujímavé ceny. Aj dnes môžete vyhrať 4 litre motorového oleja od spoločnosti DF Partner. Aditíva na prečistenie palivového systému od spoločnosti Topspol. Ročné predplatné lifestyleových magazínov Exkluzív a Exkluzív Car s 50-eurovým šekom na nákup v sieti parfumérií. Darčekové predmety od Škoda Auto Slovensko. Praktický zimný balíček značky Sharon. A 100-eurový poukaz na nákup strešného boxu Nordline. Napíšte nám, či vypína motor 1,5 TSI 2 valce. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Kalifornia, slnečný štát na západe USA, je známa nielen svojim strojárenským priemyslom, ale aj opravovňami aut. A tie sa veľakrát môžu stať aj miestom, kde sa dajú zrazu objaviť rôzne poklady. Napríklad ako tieto dve BMW, ktoré patrili Jackovi Castorovi. Moja pamäť už nie je to, čo bývala. Ale čo mi naozaj utkvelo v pamäti, tak to je to, že tieto autá majú za sebou poriadne veľa. Špeciálne to červené skrýva bohatú a veľmi zaujímavú históriu. Bolo vyrobené v roku 1957 a kedysi bolo biele. S vodičom Hansom Štukom vyhralo niekoľko pretekov do vrchu. Jazdilo nielen v USA, ale tiež v pretekoch na starom kontinente. Môj otec jazdil s BMW všade a ja s ním. Vďaka tomu som sa vo Francúzsku stretol s Elvisom. Otec mu vtedy ukázal svoje auto, ale Elvis tiež mal svoje BMW. Keby som bol vtedy tušil, že aká to bude hviezda, určite by som si vypýtal podpis. Žiaľ, prepásol som svoju šancu. Toto je presne to auto, ktoré na jeseň v roku 1958 kúpil Elvis a potom, ako skončil vojenský výcvik, vzal ho so sebou do USA.
Bolo neuveriteľné, ako málo zaň Jack Castor zaplatil, keď ho v roku 1968 kúpil. $1,500 bola čiastka, ktorú som si vtedy mohol dovoliť. Dlhý čas som však strávil zbieraním náhradných dielov a tak to spolu stálo oveľa, oveľa viac. So stavom, ktorom BMW bolo, si Castor sám nevedel dať rady a tak sa obrátil na odborníkov z firmy BMW Classic. Po niekoľkých stretnutiach pristúpili k dohode. BMW Classic odkúpilo od Castra auto s tým, že ho kompletne zrenovuje. Následne si pracovníci BMW odviezli auto do Mníchova, kde sa pustili do náročnej rekonštrukcie. Pre expertov z BMW Classic je výroba náhradných dielov hračka, pretože úzko spolupracujú s fabrikou a tak môžu vyrobiť akúkoľvek súčiastku bez väčších problémov. A tak to začalo. Tento proces mal trvať 2 roky. Najskôr bolo auto kompletne rozobrané. Elvis sa rozhodol nafarbiť ho na červeno, pretože sa hanbil za všetky prejavy lásky, ktoré mu fanúšičky napísali na auto rúžom. Počas rekonštrukcie sa tým snažil zanechať čo najviac z pôvodného stavu. Bola to naozaj ťažká práca. Boli sme veľmi prísni, rekonštruovali sme dôsledne a dávali sme pozor aj na tie najmenšie detaily. Nájsť strieborné lišty pre zadné svetlá bolo namáhavé, pretože sa nedajú zohnať. A čo na to Jack Castor a čo ho prinútilo svoju 507 v roku 2014 predať? Now, if I were interested in... Keby ma hnali peniaze, vzdanie sa toho auta by bola veľká chyba. Chcem ho vidieť zreštaurované a to je pre mňa dôležitejšie, ako na ňom zarobiť pár miliónov. Castor, vášnivý zberateľ, nikdy nevidel svoje auto zrekonštruované. Zomrel krátko po jeho predaji. Ale aspoň jedno z jeho prianí sa splnilo. Teraz si môžu ľudia prezrieť jeho zrekonštruované BMW 507 v plnej kráse. Tak, to je z tohto vydania všetko. Nezabudnite nás sledovať aj na internetovej stránke www.auto-salon.sk, na YouTube kanále a na Facebooku. Stále funguje aj súťaž. Tešíme sa na vás aj o týždeň. Dovidenia. Dovidenia. A v dnešnej súťaži sa pýtame. Vypína motor 1,5 TSI 2 valce? Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B. Partneri relácie DF Partner, TomTom, STP, Harman Kardon, Slovakia Ring. Tento program vám prináša Hyundai i30 kombi vo výbave Comfort Extra. Hyundai. Túto reláciu vám priniesli prémiové kvapaliny do ostrekovačov Sharon. Reláciu vám priniesol Exkluzív, magazín náročného muža.